Krásny a pozitívny deň, milí priatelia. Želám vám veľa pozitívnej kreativity a hlavne pozitívne myšlienky. Poďme si teda prejsť niektoré veci v tomto videu. Vy ste mi písali množstvo správ, otázok, aj v rámci tvorby, aj umenia a tak ďalej. Ja sa vám veľmi ospravedlňujem, ja som v minulosti začal točiť takéto videá a potom pracovné projekty a tak ďalej, nebol čas. Ja vám teraz sľubujem, že od dnešného dňa začnem robiť videá pravidelne, preto aj tento kanál začnite sledovať určite. Pozrite si moje práce, aj to sledujte v rámci sociálnych sietí a tak ďalej, pretože budeme sa baviť o téme, o reálnom umení, o skutočných hodnotách umenia a o tom, kde tá umelecká cesta toho samotného autora vedie. Dostanete také informácie, kde sa bežne k tomu nedostanete a budeme sa baviť o komplexných veciach. Zásadná téma. Písali ste mi v jednej, v kúse ma s tým bombardujete, takže ja sa k tomu vyjadrím, dúfam, že dostatočne a zrejme. Výtvarné kurzy typu príďte si namalovať Vincenta van Gogha 40 akrylovými farbami na čínske plátna, nebudeme menovať a tak ďalej, nie je cesta. Tam vy nemáte šancu nejakým spôsobom skutočne začať to svoje gro toho talentu nejak rozvíjať. Kurzy typu príďte si namalovať nejakú vodu, máme voľný termín a budete tam, alebo príďte k nám do ateliéru a budete si malovať, čo vy chcete a v príjemnom prostredí dáte si k tomu pohár vínka a celé zle. Toto nie je cesta. A vy keď máte dar od Boha, kde vy máte dar kreativity, máte dar, že môžete tvoriť, že máte možnosť realizovať to vnímanie, vy ho musíte reálne kultivovať. Zásadný pojem. Byť nadaný neznamená hneď byť talentovaný. A vysvetlím to, ako to vnímam ja. Čiže, ak ja mám nadanie, mám cit, vnímavosť, som nejak tak, že iný oproti ostatným ľuďom a to nadanie ma smeruje k tomu, že sa prejavujú u mňa formy alebo nejaké tendencie, talentu v nejakom smere, alebo aj vo viacerých, ale bavme sa teraz jednotlivo o výtvarnom smere, tak je veľmi dôležité, lebo nikto nepadá z neba hneď hotový umelec. Vy sa musíte naučiť techniky, formy, kultivovať to. A to všetko je o prístupe lektora, alebo o prístupe učiteľa, alebo toho, kto je váš mentor. A vy nemôžete chcieť na kurze, alebo sú také, že hádžete farby, alebo točíte na kolieskách farby a ono sa to niečo urobí. Áno, to je dobré ako voľnočasovka, je to dobré ako nejaký relax. A to nie je umenie, to je dekor. Umenie vychádza z podstaty autora. Umenie je záznam o dobe, záznam o veciach, ktoré zažíva ten autor. Je to záznam o jeho živote, alebo o postoji, uhle pohľadov vo veciach, ktoré on zažíva, preciťuje, premyslí, kultivuje v tej hlave, v tej duši a ono to expanduje do nejakého výtvarného alebo nejakého umeleckého diela, ktoré ale obsahuje nie len to, že ja tu niečo namalujem, ale to musí byť ďalej. Je to v princípe ako keď, ja sa vás opýtam inak, dali by ste si operovať koleno len tak ku niekomu, kto proste príde a hej, akože bol som sa učiť niekde, jeden deň som si akože študoval anatómiu kolena. Dali by ste si pooperovať koleno, meniskus? Ten lekár musí vedieť všeobecné veci, musí ich zvládnuť, musí ich chápať a potom ide na jednotlivé smery, to znamená na tú špecializáciu. Chodí na atestácie, učí sa, on sa musí vyvíjať. Je to permanentný status rozvíjania sa, keď chce byť profesionál vo veci, ktoré robí. Prečo vy očakávate, že v umeleckom smere to tak nie je? Vy očakávate, že vy vytvoríte obraz
na pseudokurzoch, kde niekto zoberie 50 ľudí, 20 ľudí, 10 ľudí, príďte, budete si tu malovať u nás. Ale čo z toho vy ako autor máte? Kam vás to má posunúť? Toto je tá otázka. A presne k tomu vy vždycky musíte zvažovať, komu sa vy zveríte. Ja, keď niekoho učím tvoriť, ten človek je pre mňa gro. Individuálny plán, má vlastný rozvoj, veci, všetko je ponastavené tak, že ja ho sledujem. Som tu preňho. To nie je len na kurze, som tu preňho ako opora. To nie je len o tom, že vy chcete zarábať z nejakých kurzov, alebo z nejakého vedenia niečoho, alebo že celé zlé. Celé zlé. Moja babka tvorila viac ako 72 rokov aktívne ako výtvarnička. Celú tú genézu aj tých autorov, ktorých vidíte celkovo, tých starších, vidíte, že tam bol základ. A to je rukopis, autenticita, identita. Bol to odzrkadlenie toho, že tí ľudia zažili vojnu a tým pádom to v nich bolo. Boli v nich hodnoty. Povojnová generácia ukazuje hodnoty, ktoré prežila a čo si cenia. Ja mám jeden obraz, v podstate aj bol vystavovaný, tu dám aj fotku, kde moja babka malovala, a neviem, či si pamätáte, udenače, ryby. Vy by ste malovali ryby? Udenače? Predpokladám, že asi určite nie, však pre Boha, čo to je za téma. A viete, prečo ich malovala? Pretože ich doniesol môj otec a moja babka mala strašne dlho chuť na tie ryby. Ona to mala rada, udenače, asi všetky babky. A tak, viete, tak to bolo úžasné. A dlho nebolo ich dostať. A môjmu otcovi sa podarilo, a neviem odkiaľ, zohnať a jej priniesol. A ona sa tak z toho tešila. Tak veľmi. A tak mala z toho dobrý pocit, že to namalovala. Je tu autenticita, identita pocitu. Ďalšia vec. Vy chcete vedieť, ako máte predávať obrazy. Rozmýšľate nad tým, prečo sa mi nepredávajú obrazy. To všetko sa dozviete, aby ste sa dozvedeli napríklad na kurze u nás v rámci Beautiful Art Gallery a tak ďalej. Ale vám sa nepredávajú obrazy zo zásadnej jednej veci. Nerobíte umenie. Vy nie ste autor umeleckých diel. Ste len maliar alebo maliarka. Vy tam niečo skúšate, patlate, zoberete si nejaký YouTube tutoriál a očakávate, že to, čo tam vidí 15 000 ľudí, a z toho 15 000 ľudí to určite vyskúšalo, klón jeden jak druhý, tak teraz vy to urobíte a urobili ste čo? Niečo akože identické, niečo nové, niečo výnimočné, niečo autentické, výpovedné o vás? Je rozdiel kultivovať techniku a učiť sa techniky, ktorá technika vždy prezradí autora. To je zásadné pravidlo v umení. Technika, vízia vždy prezradí autora. Keď vy nemáte techniku, nemáte formát, nemáte spôsob, ste jak proste lekár, ktorý nemá vyštudovanú školu a chce operovať. Proste to nepustí zdravý rozum. A ešte, čo je na tom najhoršie, vy chcete obrovské peniaze za veci, ako napríklad vy si kúpite z nemenovaných čínskych portálov plátna, najslabšie kvality plátnic, takmer priesvitné. Farby, absolútne katastrofa. Pigment, 0 bodov, veci, absolútne celé zlé. A vy tieto obrazy, kde v podstate vy ich urobíte možno za jeden deň, nerealizovateľné nejaké umelecké proporcie, formy, niečo, nič, nie je tam nič. A vy chcete predávať za veľké peniaze a chcete to uznanie. To nepríde. Pretože ľudia kupujú autora. A na to, aby ste sa stali skutočným autorom, vy potrebujete mať skutočného mentora. Človeka, ktorý skutočne chápe to, čo robí. Ja tvorím 26 rokov aktívne.
A môžem vám povedať, aj v zlom, aj v dobrom. A to, čo vy sa dozviete u nás v rámci súkromných hodín, sa nedozviete nikde. Sú ešte, chvála Bohu, inštitúcie, nie ich už veľa na Slovensku, kde ešte učia poctivo, ale už tiež sa to zrieďuje, pretože aj tamto vedenie začína smerovať konceptuálne umenie, audibility, z žiadnej hodnoty. Hej. Nehovorím, že moderné umenie nie je dobré, je úžasné, ale nie to, čo sa robí teraz. Vy, keď chcete naozaj vedieť, napríklad sa bavíme reálne, vy idete malovať Vincenta van Gogha, niekoho, kto bol tak úžasný, dokonalý, ktorý žil umením, akrylovými farbami. Tu jeho techniku pastóznu vy idete riešiť akrylami? To akože už si nedáte záležať, že aspoň sa pokúsim sa naučiť tú techniku? Alebo o čom sa tu my bavíme v kontexte pseudovýtvarných kurzov, ktoré vás nikam nesmerujú? Ja sa pýtam reálne, je toto cesta pre umelca? Každý jeden človek, s ktorým som sa o tom bavil, mi dal za pravdu. Každý jeden. A tí, ktorí učia, by si mali spýtovať svedomie, že nie odflakujem tu niekoho, len aby som tam nejaké... Jak môže kurz stať 20 eur? Jak môžu mať hodnotu, teraz hovorím bez srandy, keď raz niekto celý život študuje, maká, rozvíja sa v umení, nadobudne kvalitu, maká a vzdeláva sa k tomu, aby bol, čo sa týka technických alebo výtvarných alebo aktívnych techník, funkčný. Ten človek vám nikdy za 20 eur nepredá svoje vedomosti. To mi môžete veriť. Nikdy. Pretože tie vedomosti sú jeho zlato. To je najviac. Najviac, čo môže mať. A za 20 eur vám ich nikto nedá. Kurzy typu príďte ku nám, ja neviem, nič. Chcete byť umelcami, musíte naozaj rozmýšľať a musíte si vstúpiť do svedomia. Ja sa ospravedlňujem, že dneska tak ostro, ale tá cesta, tá skutočná cesta tých, ktorí naozaj to umenie robia, poctivo makajú, a potom versus tí, ktorí to flákajú a idú akože sa hrať na tých, ktorí makajú, je pre mňa, to je nepriateľná vec. To je absolútne nepriateľné pre mňa a ja neviem, či sa stratil, zdravý rozum vo svete, ale to je chyba tých, ktorí tieto veci podporujú. Čiže vy, samotní autori, keď hľadáte kvalitu, chcete sa naučiť naozaj výtvarné umenie tak, ako treba, v komplexnosti. Beautiful Art Gallery je tá cesta pre vás. Kľudne, kedykoľvek. Tu vám dám náš e-mail. Napíšte, pošlite nám vaše práce. Keď uvidíme predpoklad, veľmi radi vám pomôžeme a budeme to riešiť. Ale keď chcete ísť s kratkou, robiť nejaký puring, blúdy, nejaké úplne pomyselné hlúposti, lebo videl som banán nalepený na to a ten sa predal. Vy musíte chápať jednu základnú vec. Investičné umenie sa nekupuje preto, lebo je pekné. Investičné umenie sa kupuje preto, lebo je to super investícia pre investora a on ho nekupuje preto, že sa mu to páči. Investičné umenie on kupuje preto, lebo on zúročuje svoje peniaze. A na to, aby ste sa vy dostali k tomu, aby ste boli investičný autor, s tými patlanicami urobím 2 ťahy a myslím si, sa nikdy v živote k tomu nedostanete. Vy musíte začať poctivo makať na sebe. Poctivo znamená, že musíte makať, rozvíjať sa a hľadať tú vašu kontinuitu s tým, čo chcete dosiahnuť v tej tvorbe. Komunikácia. Mnohým z vás, aby ste boli slávne uznávaní, sa to nepodarí za tohto života. Podarí sa to až po smrti. Bohužiaľ, aj to patrí k umeniu. A vy s tým musíte rátať. A keď chcete predávať obrazy,
Dneska kupujúci nie sú sprostí. Kupujúci sú ľudia, ktorí kupujú obrazy na základe toho, kým vy ste. Keď ste priemer, podpriemer, nesnažíte sa, hrajete sa. Viete, ja som zažil takú vec. Ja som odpadol z toho. Oscara, nebudem menovať ľudí, ale dostala som Oscara za umenie. Oscara za umenie. Prosím vás pekne. Celé zle. To je nonsens. Ale že nonsens. A XY takýchto vecí, čo normálny človek, ktorý sa v umení pohybuje, len zírajú. Aj v Košiciach na Hlavnej, nebudem menovať, bol taký samozvaný umelec, najlepší, genius, on mal statusy, genius umenia, moderného, abstraktného. To nie je cesta. Ja nechcem nikoho uraziť, ale to nie je cesta. Skutočné umenie vychádza z človeka, z duše. Umenie je o duši. Skutočné umenie je cesta. A keď vy chcete sa stať skutočným umelcom, musíte dovnútra vojsť. Normálne sa otvoriť a komunikovať cez tie vaše obrazy. Obraz nemá byť, jaj, mám tu popúkané niečo na obraze, nejaká reliefnosť a teraz juj. A ja tam, kde vidím toho autora? Kde tam vidím jeho myšlienky, jeho pocity? Zoberte si vždycky príklad tých naozaj veľkých autorov. Ale nie len tých, ktorí sú protežovaní, ako je Picasso a podobne, tie francúzske smery a tak ďalej, alebo Andy Warhol a tak ďalej. Zoberte si autorov, o ktorých viete menej. A od tých sa začnete napríklad zaujímať. Pozerajte sa, čo robia a tak ďalej. Umenie je cesta. A keď vy chcete ísť správnou cestou a cítite, že chcete tvoriť naozaj umenie a nechcete len tápať a byť v plytkých formách nejakého skúška, omyl, treba nám napísať, dám tu na e-mail, pošlite nám váš stručný životopis v rámci tvorby alebo portfólio, pošlite, čo máte a uvidíme, čo vieme s tým robiť. Ale ak naozaj chcete tvoriť, nepristupujte k tomu principiálne, nepristupujte k tomu plítko. Už z princípu sa snažte tú tvorbu povýšiť na váš odkaz. To je cesta. Vaše vyjadrenie sa. To je cesta. Vaše smerovanie v živote a zachytenie. To je cesta. Byť umelcom je dar. Ale vy k tomu musíte tak aj pristupovať. Aj nemôžete kultivovať dar plytkosťou. Plítke kurzy z vás robia plytkých autorov. Lácne kurzy z vás robia lacných autorov. Keď chcete skutočne napredovať, vyberajte dobre. Touto cestou vás srdečne pozdravujem a želám krásny deň.